Čaute, dečka. Dneska si dáme iba troška Minecraftík. No. Ideme zabiť to. Aha. Tak kde som išiel? Si robíš randu. Kamosi. To nemôžeš robiť fakt. Kamo. Nerob. Ale som bohatý. Si bohatý. Čo predtým? Ja ti robíš čo? To koľko mám už väčší kokos? To prečo mi tam zmizlo? OK. Tak, nemáme väčší? Krásne. Ale veď máme. Iba ich musíme craftiť. Hehe. Abrakadabra a už sme tu. Jej! Vlastne ja môžem aj diamantové. Meč neštem, ten je otrasný. Veď helmu mám prečo. Sekeru nepotrebujem. No. Matičky psíkovia, idem vám niečo uvariť. No čo to táto polievočka? Čo na nej? Kokos. No. Ja som si zobral zase 2. Nemyslíš vážne, o jednom je viac. Ja varím polievočku. Sližikovú. Alebo vajíčkovú. Dobre, už nechcem variť. Ja tu mám kuriatko, si dám, keby som bol hlavný. Tu máme takýto krásny stolík. Čakajte, kuknite. Ujuchu. Tu sú tie lampičky, také 2. OK. Čakaj, na chvíľku zastanem, alebo... Toho stromu? Nehovor, že tam je... není, dobre. Není tam bariéra. Ja furt niekde padám. Kamosi, pomôžte mi. Prosím. Keď mi chcete pomôcť, dajte like. A keď mi nechcete pomôcť, kľudne môžete dať znova like. Alebo odber. Nemusíte, ale keď chcete, tak môžete. Je to na vás. Obsidian, mňam. Obsidian je taký trudý. Keby som mal mining fetting, či ak sa to volá, tak už som dead. Ja som to stavil minulé Iron Golemom a zombikov, čo? Pamätám. To ste nevideli. Komu si.
Banana. Istri, ty kokos. Tu si niečo postavím. Ukáz. A tu si dám moju vzácnu vec. A jak sa to volá? Diamant. Presne. Tu dáme pece. Tu ešte dve. Lebo toto bude taký sklad pečli. OK. Podávam tam 1, 2. Dobre. Diamanty. Tak, toto som zatiaľ spravil a pokazil som to. Tu je tento, ten je dobrý. Vám poviem, kamoši. Ten nie je asi taký zlý. Tento. Cobblestone nestem, fuj. Ten není trudý. Hop. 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 A hop. A hop. Dobre, supís, toto máme. Teraz idem tuto pre postielku. Ešte aj pre čestku, aj pre kafty. A ďalej neviem. Čo zoberieme, neviem, ale... Dáme to radšej sem, lebo... Vypadni Magor. Lebo dáme sem Vidíte? Ja vyspím sa tu. Kľude sa tu vyspím. Sem dáme sekerku takú kamennú. No a máme domček maličký. Vidíte, páni? Jej! Banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Idem strihať trávu. Prečo mám hlinu? Čo ostrihá? Ach jaj, počkaj. Ale koľko babus. Ja tu sadím. Magor. Viete o tom, že oni, títo magori, sa nejak zrýchlili a idú takto bomby. Bang, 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 bang. Dorastie. Dajme tomu, že to dorastie. Hej.
Wow, to sú kytičky. Pauči si taký ráno, že... A tu takto bum, bum, bum. A kič, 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 kič. Takže tohto máme menej. Kytička. Kytička. A tuto jednu si už zoberiem. Niekde. A neviem kde. Tuto je dobré miesto. I see you. Brr. Ona mala koľko životov? Asi 0, čo? Aha. Jakože fakt. Nero. To je tam pipík. Poď. Mango. Čo si mi ako idiot? To čo je? Jaha. Aspoň do stak. Stak. Poď. Kedy bude stak? Áno, už mám stak. Ešte mám troška, ešte 3 mám. To doťahne. Čum, sahur, ta, sahur, sampolino, kokome. Čaute, kamoši. Prepáčte, že prerušujem toto videjko a chcel by som vás poprosiť, aby ste mi dali like a odber. Ďakujem. Čaute, kamoši. To je tu všetko? To je tu všetko, tak ja len tu spravím podlahu, troška steny, kúsok steny. Papa. Nemusel som to vedieť. Papa. Hej, nestekaj na mňa. Vy poďte so mnou krásne. Zloduchyne. A skočíme do vody. Uííí! Fuj, kosť. On išiel za ňou, on je zlatý. On husté. Six, seven. TNT. Čo je najlepšie? TNT alebo čo je lepšie? TNT? Keď si myslíte, že TNT je lepšie, tak dajte like. A keď si myslíte, že je lepšia hlina, jak sa rozbíja s rukou, tak dajte na Čo? Toto je čo pre Boha? Ja sa posúvam. Chuja. Jej, brain roty, tung, tralalelo. 6, 7. Ting.
Dal som to. Mám tu pavka. A ešte ďalšie iné monstra. To je čo za monster? Aj toto. Čo je za monstra? Aj toto čo je za monstra? To neexistuje všetko. Dobre, poďme od prvého. Dobre, to chápem, čo je už. Poďme ich tu pospavnovať po svete, OK? Kamoši. Áno, sú tu. Hej, čo má ten zabíja Magor? Debil. Ježiši, to čo je? Tu máme toto. Čo malo byť? Toto úplne ja neviem, za čo je za zviera. Ideme ho pustiť. Raz, dva. To je fatko. Ja nevím. Ideme posledný. Chuja. Ja! Pomôž! Dobre. To som robil na schvál. Aha. Poď. Ježiš, tu je tento magol. Prečo on ide po mne? Ja sa to musím zablokovať. Poď. Brr. Po niečo správ, čo spravíš? Zabijem ho s týmto? Hej, a to čo malo byť za bug? Ja som hlavný, Ty si starý Xbox? On sa tam strepal. Kúkajte sa ti ľudia teraz na obrazovku. No, prepačte. Hihi. Sing. Kosačka ide. Bram ja neviem písať. Ideme hresiť. Ideme. Dneska máme peknú trávičku vonku. Videli ste, deti? Oni idú po mne. Pomôžte mi. Haha. Yeah! Au. To sú magory. Oni mi zabili psa. Teraz ma nezaujímate, vy debili.
Ty kokos. Pomôžte mi, prosím! To ten, čo má na sebe? Koľko majú? Jo! Aj helma, ty kokos. Aj spír, to ja mám jaké šťastie. Ty kokos. Ja sa nudím, čo budeme robiť, kamosi? Počkaj! No. A to čo je? Piča dance. A ideme preč. Ja to nechcem byť. A ideme preč z Minecraftu, ale nie. Čo Ja ti podpalím dom. Ticha. Kde je tu nejaká torčka? Prosím. Počkaj. Rečnou a nejakú pačku. Aha. Ja už viem, čo spravím. Ja ten dom podpálim. Áno, nie, aby rozbil sa. Áno, aby sa rozbil. Kamosi, spravím to o 3. Čakajte. O 3, 2, 1. Bes! Ježiši! To čo bol za výbuch? Kokos. Tam ani nejdem. Čo som tu robil, aké prčoviny? Dobrý kečup. Ja! Dobre, budeme končiť, tak asi čaute, no. Zas na budúce. Mám vás rád. Papa.